podujatie Detské Tour Petra Sagana veľmi dobre poznáme už každoročne a tešíme sa, že sme ho tento rok znova mohli privítať. O to viac sa tešíme, že tento rok je to práve finále celej túr, ktoré sa u nás odohráva a že popri tomuto podujatí tu máme aj Speed Trial podujatie a rovnako aj majstrovstvá Slovenska v graveli. Tým pádom dnes máme taký festival cyklistický, taký Bike Fest celú sobotu i napriek tomu počasiu, ktoré ráno bolo trošku komplikovanejšie, ale myslím, že s tým sa každý veľmi dobre vysporiadal. Že sú tam aj výjazdy, aj akože kopce a že nikdy neviete, ako to dopadne. Sú tam všelijaké rôzne terény a vždy je to zábava. Tá technika je fajn, takže to asi najviac. Nie sme tí moji kolegyne, ale kamošky sme, už sa poznáme celkom dlho. Celkom dlho, asi okolo 4 rokov. No asi tak, neviem. Tak na detskej túr sme sa zoznamili. Gratulujem k prvému miestu. Aký to bol pocit stáť na pódiu? Dobrý. Páčilo sa ti to tam? Áno. Na detskej túr sa ti čo tak najviac páči? Žltý dres. Skvelé, dokonalá, fantastická, výborná. Vidím cyklistov, ktorí bojujú o každý meter, o každú sekundu, o každý bod v celkovom poradí a viem, že to má význam. Tým, ktorý mám okolo seba, je naozaj skvelý, pretože pripraviť toto podujatie nie je vôbec jednoduché. Takže teším sa z toho, tak ako sa tešil pri prvom ročníku, tak aj teraz. Je to, verím, že aj pre ostatných úžasná akcia a verím, že aj budúci rok, kedy ho isto pripravíme, budeme pokračovať v tejto nasadenej latke.